Mienka na Máriu z Betánie. A keď bol v Betánii v dome Šimona malomocného, keď sedel za stolom, prišla žena, ktorá mala alabastrovú škatuľku masti z nardovej masti, veľmi vzácnej. A rozbila krabicu a vyliala mu ju na hlavu. A boli niektorí, ktorí mali v sebe rozhorčenie a hovorili, prečo sa táto masť stratila. Lebo mohol byť predaný za viac ako 300 pencí a rozdaný chudobným. A šomrali proti nej. A Ježiš povedal, nechaj ju. Prečo ju trápiš? Urobila na mne dobrú prácu. Lebo chudobných máte vždy so sebou a kedykoľvek chcete, čiňte im dobre, ale mňa nemáte vždy. Urobila, čo mohla, prišla pomazať moje telo na pochovanie. Veru, hovorím vám, kdekoľvek sa bude po celom svete hlásať toto evanjelium, bude sa hovoriť aj o tom, čo urobila na jej pamiatku. Mark 14:3-9. Len Ježiš Kristus šetrí. Porodí syna a dáš mu meno Ježiš, lebo on zachráni svoj ľud od jeho hriechov. Matúš 1:21. Lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nik, kto v neho verí, nezahynul. Ale mal večný život. Ján 3:16. Ježiš mu povedal, ja som cesta, pravda a život, nikto nepríde k Otcovi, iba cezo mňa. Ján 14:6. Ni v nikom inom niet spásy, lebo pod nebom niet iného mena daného ľuďom, v ktorom by sme mali byť spasení. Skutky 4:12. Lebo som vám odovzdal predovšetkým to, čo som aj ja prijal. Že Kristus zomrel za naše hriechy podľa písem, a že bol pochovaný, a že na tretí deň vstal z mŕtvych podľa písiem, 1. Korinťanom 15:3-4. V ktorom máme vykúpenie skrze jeho krv, odpustenie hriechov. Podľa bohatstva jeho milosti, Efezanom 1:7. Existujú štyri pravdy, ktoré musíme úplne pochopiť. Prvý, Boh ťa veľmi miluje. Chce, aby ste s ním mali večný život v nebi. Lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nik, kto v neho verí, nezahynul, ale mal večný život. Ján 3:16. Chce, aby ste s ním prežili hojný a zmysluplný život. Zlodej neprichádza, ale aby kradol, zabíjal a hubil. Ja som prišiel, aby mali život a aby ho mali hojnejšie. Ján 10:10. Napriek tomu mnoho ľudí NEZA žetí je zmysluplný život a nie sú si istí, či majú večný život, pretože... 2. Človek je OD prírody HRIECHNY. Preto je ODLUCHENY OD Boha. Všetci HRIEHLI. Lebo všetci zhrešili a chýba im Božia sláva, Rimanom 3:23. Lebo koreňom všetkého zla je láska k peniazom. 1. Timotovi 6:10. Mzda za hriech je smrť. Lebo odplatou za hriech je smrť. Rimanom 6:23. Biblia SPECIFIKUIE 2 typy smrti, fyzická smrť. A ako je určené ľuďom raz zomrieť, ale potom bude súd, Židom 9:27. Duchovná smrť alebo VČNE oddelenie OD Boha v pekle. Ale bojazlivý a neverný, ohavní, vrahovia, smilníci, čarodejníci, modloslužobníci a všetci klamári budú mať svoj podiel v jazere,
ktoré horí ohňom a sírou, čo je druhá smrť. Zjavenie 21:8. Je človek oddelený od Boha kvôli svojmu hriechu, aké je riešenie tohto problému? Často si myslíme, že riešenia sú náboženstvo, dobré skutky a dobré mravy. Ale je len jedno riešenie od Boha. 3. Ježiš Kristus je jediná cesta do neba. Toto je Božie vyhlásenie. Ježiš mu povedal, ja som cesta, pravda a život. Nikto neprichádza k Otcovi iba cezo mňa. Ján 14:6. Zaplatil plný trest za naše hriechy. Veď aj Kristus raz trpel za hriechy, spravodlivý za nespravodlivých, aby nás priviedol k Bohu, bol usmrtený v tele, ale oživený duchom 1. Petrov 3:18. V ktorom máme vykúpenie skrze jeho krv, odpustenie hriechov podľa bohatstva jeho milosti, Efezanom 1:7, má zasľúbenie večného života. Kto verí v syna, má večný život, a kto neverí synovi. Neuvidí život, ale hnev Boží zostáva na ňom. Ján 3:36, lebo odplatou za hriech je smrť, ale Božím darom je večný život skrze Ježiša Krista, nášho pána. Rímanom 6:23. Tvrdý musíme veriť v Ježiša Krista, aby sme boli spasení. Naša spása je vďaka milosti Božej skrze vieru v Ježiša Krista. Lebo milosťou ste spasení skrze vieru, a to nie z vás, je to dar Boží. Nie zo skutkov, aby sa niekto nechválil. Efezanom 2:8-9, lebo ktokoľvek bude vzývať meno pána, bude spasený. Rímanom 10:13. Modlitba hriešnika. Modli sa toto s vierou, Pane Ježišu, veľmi pekne ti ďakujem, že ma miluješ. Vyznávam, že som hriešnik a prosím ťa o odpustenie. Ďakujem ti za tvoju smrť na kríži. Pohreb a vzkriesenie, aby si zaplatil za všetky moje hriechy. Verím ti ako svojmu pánovi a spasiteľovi. Prijímam tvoj dar večného života a odovzdávam ti svoj život. Pomôž mi poslúchať všetky tvoje príkazy a byť príjemný v tvojich očiach. Amen. Ak si uveril v Ježiša Krista, stalo sa ti toto, teraz máš večný život s Bohom. A toto je vôľa toho, ktorý ma poslal, aby každý, kto vidí syna a verí v neho, mal večný život. A ja ho vzkriesím v posledný deň. Ján 6:40. Všetky tvoje hriechy boli zaplatené a odpustené. Minulosť, prítomnosť, budúcnosť. Ale tento muž, keď obetoval jednu obeť za hriechy navždy, sadol si po pravici Boha, Hebrejom 10:12. V Božích očiach ste novým stvorením. Je to začiatok tvojho nového života. Preto ak je niekto v Kristovi, je novým stvorením. Staré veci sa pominuli, hľa, všetky veci sú nové. 2. Korinťanom 5:17. Stal si sa Božím dieťaťom. Ale tým, čo ho prijali, dal moc stať sa Božími synmi, tým, čo veria v jeho meno, Ján 1:12, dobré skutky nie sú pre nás cestou k spaseniu, ale dôkazom alebo ovocím našej spásy. Lebo my sme jeho dielo, stvorení v Kristu Ježišovi na dobré skutky, ktoré Boh predtým ustanovil, aby sme v nich chodili. Efezanom 2:10. Boh ti žehnaj.